Vitajte na úrodných poliach juhozápadného Slovenska v srdci okresu Levice. Tu sa na jednom zo stredísk spoločnosti Donau Farm stretáva dynamickosť s bohatou históriou bežiacou od roku 2006. Dobrý deň, volám sa Erik Ivanič, pracujem na pozícii agronóma v Donau Farm. Skupina Donau Farm obhospodaruje na juhozápade Slovenska okolo 27 000 hektárov pôdy. Spoločnosť Donau Farm je lídrom v rastlinnej produkcii na Slovensku. Kladie dôraz na udržateľnosť, ekologický prístup, tímovú prácu a efektivitu. Delíme sa viac menej na 3 strediska. Momentálne sa nachádzame na stredisku Donau Farm Kalna nad Hronom, kde obhospodarujeme okolo 12 000 hektárov pôdy. Na severnom okraji Podunajskej nížiny Kalná nad Hronom ťaží z výnimočne vysoké bonity pôdy. Aby nedochádzalo k stratám z tak vysokých výnosov, zaobstarali práve kombajny značky Claas od spoločnosti Agrál. Momentálne máme v prevádzke 7 kombajnov rady 8800. Za celú skupinu pokosia okolo 15 000 hektárov obilnín, preto si nemôžu vynechváliť moderné technológie, ako je napríklad CMOS automatik. Našim skúseným šoférom dopomáha využiť vlastne potenciál kombajnu, dá sa povedať, na 100%. Po rokoch skúseností, lebo sme to mali aj v predchádzajúcich verziách, sme spokojní s stratami, aké sú, pretože sú na veľmi nízkych úrovniach. Dá sa povedať, že sme niekde do 0,5% pri stratách, čo sú veľmi dobré čísla. Čo sa týka výmlatu repky, pri pšeniciach sme boli niekde na 0,7, 0,8, takže tieto čísla hovoria samé za seba. Univerzálnosť je pre Donau Farm kľúčová. Takisto sú veľmi vďačné Convioflex lišty, ktoré sú na kombajnoch. Tie využívame aj pri zbere obilnín, takisto aj pri zbere soji. Pestujeme aj hrach, kde tieto lišty sa nám veľmi osvedčili. Tohtoročnú žatvu začali s najnovšou a zároveň najsilnejšou radou kombajnov Lexion. Túto sezónu prvýkrát máme možnosť otestovať novú verziu 8800 Lexiona, ktorá nám nahradila predchádzajúcu verziu 8800, ktorá u nás odpracovala viac ako 3500 hektárov počas 2 rokov. Čo sa týka aj letnej a jesennej žatvy, z hľadiska výkonu sme boli spokojní. Takisto pri jesenných žatvách sme ocenili štvorkolku, ktorou disponuje tento stroj. Výhody kombajnov Claas sú jasné. K tomu so schopnosťou pokosiť približne 50 hektárov za deň poskytujú vysokú efektivitu pre veľké poľnohospodárske prevádzky a zabezpečujú spoľahlivú prevádzku sezónu za sezónou na strediskách od Šamorína po Blahu. Spoločnosť Donau Farm je dôkazom sily moderného poľnohospodárstva. A svojím prístupom je tak blízka myšlienkam predajcu Agrál.